Moja trieda určite nemá také zvyky, na spamäť vypľovanie úlohy z matiky. Maturantom prajeme len najšie vám dári, po maturoche stretneme pri plnom pohári. Aj pani triednej prajeme, len nechže vám dári, že by sme się stretali pri plnom pohári. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening, but they fought.